Hľadáš vyššiu turistickú obuv s fixáciou členku, no zároveň chceš, aby bola mäkká a pohodlná? Saleva Alp Trainer 2 Mid GTX toto spĺňa. Komfortu totižto vďačí vyššie tlmenie v medzipodrážke, stredná tvrdosť a relatívne nízka váha. Veľkým plusom je výrazne širšia predná časť, prsty tak majú dostatok priestoru a môžu sa prirodzene rozložiť a taktiež došľap je stabilnejší. Použitá tu je podrážka Vibram Alpine Hiking, ktorá je mäkšia a poskytuje tak dobrú trakciu a prilnavosť aj na mokrom povrchu. Naviac, predná prístupová zóna vám pomôže zvládnuť technické cesty či via ferratu. Patentovaný 3F systém v strednej a zadnej časti poskytuje dostatočnú fixáciu a oporu členku. Naviac v balení nájdeš takéto nastaviteľné vložky, ktorou si vieš vnútorný objem prispôsobiť. Klasická turistika či viacdňové treky. Ak hľadáš pohodlnú a zároveň odolnú topánku, toto je ten správny model. A cenovka? Tá je výrobcom doporučených 220 €. Tak si ich príď vyskúšať k nám do športovej predajne Vereda Sport v Považskej Bystrici.